Tak, że zdrowicie mi w kombinacji oparty jest Geometry Dash od Iwako. Mamy tu akoso slubio za bodka jedna level, które z tym postoje na mail piwko geoderzami na gmail.com došlo 71 mailov, vy ste úplne letargi. Ja tam bude tak 50, možno takých 15. 71, však pičo, nemá čo robiť, dáme mu tam 71, dobre, no. Ako to teraz spraviť, máme normálny random number generátor, kde to mám zase? Vovačku? 1% baterky, takže dnešný geodež poťaháme až k nemu 0%. Ja vybitý koniec, čau ti čus. 71 som ich tam napočítal, retardí normálne, že čo ste, jak. A pome, 47, teraz počítať od dola, 47, pána boha. To som si ani myslel zase. 1, 2, 47, od pána Ben. Kojda, ty trotle poriadne 2.1, lebo som ti spravil každý 6 hodín práce, tak si uži. Prvý level, druhý level, dáme prvý level, akože prvý level iba dáme. Toto je môj tretí e-mail, normálne sa volám Tucan 444. Tucan píše. Tucan. Môžeme ísť na to, túto krásne dáš, že se arch, ctrl v. Tucan, prosím, neser ma, extra vave. Vave sa píše s druhým normálnym viečkom, nie dvojitým v, hej, nehrám to. Hoa, another level for all of you players, youtubers, fivkos. Myslím tých trotlov, fivkošak, ty vieš. Píšeš ak úplný trolaže po anglicky, na budúce píš. Dobre, ďakujem. Pomeň na to, bojím sa, lebo je to extra vave. Extra vave, to znamená extra šípka, nech sa páči, fivčo, uži si ju. Dúfam, že štvornásobná rýchlosť, lebo to proste akože, vieš, 2.1 sa vyznačuje tým, že je tam štvornásobná rýchlosť. Jak rýkal Krazík vyhadí, to bude určite v 80% leveloch. Pomeň na to! Oh shit, oh shit, oh shit, to ja ešte žijem? Ja ešte žijem? Ja neviem, jak som to prežil ten začiatok vôbec. Aha, už viem. A to čo je tá čorná gula? Ja neviem, čo znamená tá čorná gula, prosím ťa. To je voláka Nigagu Nigabol, alebo také voláčo. A toto čo, tento zastratý pavúk. A tu ani hudbu není počuť, bám. A však čo si, jak hej, pavúčik. O, pozor, a bám. Dobre, asi chápem. To je proste normálny orb, asi normálny. Normálny orb, bam, bam. A teraz že hop, hop, šup, a bum, a čo si, a Ježiši Kriste, chlapče, ale to čo mi robíš? Dneska to bude veľmi zaujímavé, lebo 2.1 vychytávky a vôbec som tak nevychytal, vieš. Shit, ale však traf to, ty troll. Oh god, toto mne neskradlo, mám taký pocit. A to čo tu máme, že to fajn, aký tam je tiež veľký orb, alebo čo tam je? Jaj, aha, ja na to prídem. No, dúfam, že si to 6 hodín robil a neverifikoval, lebo to rovno sa môžem toto obesiť. Oh, no poď, čo? Aha, to, tam je tá vadná sprostosť, ten fireball. No totok, šípka bol, či jak som to nazval. No, bože, ty čo si tam dal? Na mňa moc toto, tá 2.1. Oh, shit, a to ja mám tam, táto, no, to čo je toto? Ty si robíš so mňa sr... to si... chod ser na teba. What the fuck, tu čo máš, ja takto, ja chápem, to máš takto, že hop, hop, aha, ja to neviem prejsť normálne, čo si, takto sa tu skočíš, dobre, ale tu čo? Ja som asi pochopil, tu musíš spraviť, že hopiky a tu spraviť, že š... Ne. Boha, prečo takýto dementy level na načiatok? Jaj, to jak padá, ja musím využiť moment pádu a ten ísť hore, aha. Chápem, a tam čo je toto? A toto je aké prešpekulované, čo si? A ideš, aha, a teraz to je zase obrátené, to podľa čoho ti dáva gravitáciu? No, výborne, krásne, ja serem na to, asi by som mal zobrať ten kľúč, že? Títo roboti ma úplne metú, úplne najvácej. To musí skočiť, jak tento padá, to musí skočiť, a teraz takto krásne, a toto, ooo, serem na to, pôjdem. Nie, ooo, mám to, výborne. A teraz čo? Aha, je tam nejaký smajlík zastratý. Tu pôjdem takto horom. A pekne bamba, a toto, á, tam výťah voláky. To ťa zabije ten hnusný smajlík, to čo je? Ja takto, to sa odviezieš, chápem, až to... Chlapče, ty to máš premyslené. A teraz čo, ufo, výborne, dobre, to by sa mal, to čo je toto za sekáčik? To čo za sekáčik sem pridali? Ja takto to funguje, tomu sa máš takto uhnúť, akože chápem, chápačka. Ten čorný orb ťa takže, uhni sa. Takto krásne ideš si do... Oh, to čo? Firebody? Oni mi dáš normálne? Aha. A ideš si. A toto čo je to? To aj šípka má fireball? Táto čorná sa mi ale ľúbi, to spraviš, toto? Čo? Jak funguje ten šípkový fireball? To sú jakí haďáci s týmito vecami, čo sa popridávali? Bam, aha, šípka ide rovno, ja zomrem a toto čo? To je jaká pecička toto bude? Ja som úplne mimo z tejto 2.1, taký tu je šípka ide rovno. Šípka ide, to si videl? To si to čo? Čo a toto čo? Mne to pere jak doma je v Pokémonovi? Taký zubatý otravný? Sa mi to ľúbi táto 2.1 úplne, že najvác.
Prejdeš stredom na pána boss, pozor boss, tu aj boss fight, tu ja zomrem. Ja zomrem, toto je peckový level, chlapče. Aha, díky. To už je koniec, ale to už ideme hrať. To už ho zetnem, teraz ho zetnem. Na prvý pokus sleduj to, jak sa to hrá. Bam, bam, hopky, šupky, bam, toto si odbavíš, takto krásne dáš, takto. Ja presne viem, jak to hrať. Úplne, ah, 2.1 pán zo mňa bude. Normálne si založím nejaký Geodes channel. Až keď sa naučím hrať s robotom, ale... No a idem vyhrať, idem to vyhrať ja z mincu, no... No a poď chlapče, neboj sa toho a choď, neboj sa toho a idz, poď a ideš krásne. Toto mám celé nacvičené. Nacvičenuo. A dolamenuo. No už to nedolám, prosím ťa, to je úplne easy vec. Easy vec proste, neviem, to nie je to dolamiť proste. Pekný krásny level spravený. A teraz pozor, ideš ešte prvá strela. Čau, pozdravil som akože zo slušnosti, víš, akože tak sa sluší sa pozdraviť tie strely, keď akože privítajú ťa takto pekne. Ale nedal som tu štý rýchlo, čo som hovoril, vieš, že som myslel, že to bude extra báve, že tu budú sama báve. Našťastie teda pre mňa. Boha, to zemetrasenie ma tak zmetie, že sa tam úplne dosadem. No prosím, už sa uhni tým trotlíkom maličkým, pane bože. No, čo si, teraz bude ten trolko, no, udri si. Áno, ďakujem, no prosím už, ale čo si, no, ježiš, posledný ešte, prečo som cez neho, rovno si na chlapče, prvý level 2.1, ja som sa zatiaľ zoznamoval druhú mincu, nemám, nevadí, už sa rozbieha hudba, až teraz chlapče, počku si doľavel tú hudbu, ne? Nevadí, máme, odohodnotíme ako taký hard, dáme taký štvorkový hard, pekne, poďakujeme, že Danke, parádička, submit. Mňa poznáš podľa toho, že som jediný trolko, čo ma stále taký do štvoreček. A môžeme zdieľať, že nič sa z tohto strašne. Toto bol taký ten zoznamovací level s 2.1. Ďakujem ti, Tucan. A poďme ďalej. Poďme, že ešte mám stále baterku, tuším. Nemám. Tak dám random number generátor na chrome. Nebudeš to cítiť vidieť, ale budeš mi musieť veriť. Budeš mi musieť veriť, že to čo vyžrebujem, je to čo vyžrebujem. 1 až 71 to bolo. Generáte. 15 vyhráva, aspoň nemusím veľa počítať. Boha, aký číslo som hovoril? Ja neviem, aký číslo som povedal. Ja si to vážne nepamätám. Čo som povedal, aké číslo? Shit, ja si nové musím prerušiť. Za nahrávku zvuku kvôli tomuto. 15 to bola, ja som to vedel, že to bola 15, ja som... 14, 15, Martin Lobobl, no nemyslíš vážne? náhodička. Teda ten 2.1 level, už som ti ho raz poslal, ale tak mám ti poslať na mail teraz, tak tu je. Není moc ťažký, snad sa bude páčiť. Obťažnosť 5,1 z 10. Martina sme tu už raz mali. Ako náhodička 15 je zrovna, bam. Fivko Lunar, zvedavý som. Pomená to minulé, ako celkom pekný level 2 minulé. Tak som zvedavý, či si akože udrží tú úroveň. Bam, po na to! Lcha vase! Oh! To sa mi strašne páči na 2.1, že sú tam tieto pekné značky, vieš, tam to smrťka takto. Sa mi to strašne páči. A pavúčik pekne mi ukazuje, to mi on predstavuje tú 2.1 v podstate. Bam, krásne, hop. Čip. A ideš. Oho. Len taký predstavovak, ďakujem ti, chlapče. Uvidíme, čo ma ešte čaká, pekne s hudbičkou to ísť zatiaľ. A ideš. Bam, easy šipka, dobre. Zatiaľ na pohodu, úplne akože do pohody. Čo teraz pôjde? Ohoho, takto to si to rozbehol, chlapče. Strašne sa mi ľúbi, ak sa hýbe ten pavúčik. Úplne také cute. No a teraz bam, a poď. Ježiši Kriste. Vrahu! Ja to nevím, proste sa nám nejak, proste zvyknúť si na to, že som na loďke zrazu, na raketke. Ten prechod medzi šipkou a raketkou je hnusný. A toto vyzerá jak také čreva, alebo ja neviem, čo to je. No a poď si. Poď si, krásne, moc sa toho nevidím, ale ako dá sa. Oh shit, ale tak a mohol si trošku zvýšiť jas. Boha, ja si dám praktisa a idem natrénovať ten prechod, lebo ma z toho šlahne. Teraz mi to určite teraz práve pôjde. Lebo to je, áno, jasná vec, lebo to je praktis. Tak mi to určite teraz pôjde. Jasná vec. Áno, senem ja na to. Jak to tam ide, takto ideš a tam sa nemôže dotknúť zeme. Zrada. Toto je dobré hnusné, ale čo si? To musíme aj horomôžny mysle, lebo ako to je strašne moc komplikované na mňa toto tutok. Bože, tu nájsť tú cestu správnu. Ty si taký trolko. O, mám správnu cestu. A tu čo? Že nope. Aha. A teraz takto? Joj, bože môj, toto je levelos. Toto je také hnusné, to neviem, čo ti napadlo. Toto vytvoriť. Jak, že nope? Jaké nope? Jak to funguje to tok? Návod mi nepovíš k tomu? Ja to musíš takto, aha! Ja si vím, to musíš úplne okašľať, že serem na teb, nie? No takto, že preskočí to proste. Aha, a toto čo je? Dobre, výborne, aha, krásne. Toto, aha, no dík. Aha, vyhnúť sa tomu? Ja, toto sú jaké príšery hnusné, škaredé. Ešte triple mi sem dá, áno. Dobrý si, výborný level, chlapče. Ako jediná časť sa mi páči táto tuto tak pri konci, ale potom sa triple sem šlahel ten hád hnusný. Že zežer si to, fifko.
To te hnusa, hnusny, fuj. To nemyslíš vážne toto. Ešte nejakú havaňu ako nezdaj. Prefifka, ďakujem. Áno, super, že máš dať like, tým chce asi povedať, alebo ja neviem. Môžeme, toto by som mohol dať. Taký trošku hnusný, zakerný level, ale dáme to. Hlavne tá raketková časť ma zabíja, to ma ubíja normálne. No poď na to. Oou, krásne, ale zobral som mincu. Mňa porazí, ak dám raketkovú časť a potom sa zabijem niekde. No poj. Áno. Aha. Aha, aha. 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 No, toto musíš. Toto musíš, ti ríkam, že toto musíš dať. Dobre, výborne. Výborne, poď. Áno. Počka, posledný skok. Neser sa. Neser sa. Na toto som čakal tie 3 celé party. Na presne na toto, akože. Môžem dať všetky tie štvorkové, čo boli predošlom party od divákov. Môžem dať to predošlý štvorkový, čo bol ešte tom predošlom. Ale dosadem sa na debilnom lajku. Na konci. Aj ma môžeš lahnúť. Aj ma môžeš lahnúť. Ježiši Kriste. Hnusný hač pinavý. Toto už tak skoro nedávam, však ja som preskákal tie skoky, ako poviem pán. Ježiši. Teraz som tak nasratý, že to dám hneď. Oh shit. Bože, tak dobre som išol. Tak dobre som išol. Toto už ja už som úplne teraz som tak vytočený z tohto, že sa není sústrediť vôbec na to. Oh, bože. Prečo ja? Ja to som mal ešte pocit, že som dobre skočil. Normálne som myslel, že už som tam. Ja ho zabijem. Ja ho nájdem a zaškrtím ho. Bam! Bože! Bože! Retard strašný, retard hnusný, fuj. Ja ho tak neznášam. Hard takýto. Pracoval som 5 hodiniek. Neznášam ťa takto. Miniem všetky znaky. Bam. Ale daj keď mi nejak zalevel. Pečo? Pečo? Všetky skoky trafím. A posledný nie. OK, môžeme ísť ďalej. Už som trošku viacej ukludnený. Môžeme ísť ďalej. Ja sa až bojím, čo ešte vyťahnem túto. Toto bude zatiaľ taký easy, ale čo ma čaká, podľa mňa ma čaká len to najhoršie. 1-71 dáme zase. Generáty, ja si to už zapamätám snáď, poď na tom. Číslo 23, pamätáme 23. Keď bolo 15, tak ideme od 15 hore. Sa ľahšie bude počítať. Sami ste vy. Tu je ten level, nie je nejaký ťažký, ale potrápiť sa s ním dá. No mi ani neríkaj, chlapče. Bam, srč, Fifko Chalenge, no chod do keľu. Vieš čo, chod do keľu. No Fifko, tu máš level do toho mailu, tu je tabotka na hard level. Kto si pýtal hard level? No, povedal som niekedy, ja som hard level. Ježiši Kriste, no už teraz mi je zle. Už teraz mi je zle. No poď. Hop. A toto čo je? Takže nie všetky, iba takto. Chápem, pochopil som to, akože pochopil som. Tvoj úmysel, tvoj zámer. Iba raz, dva, tri, áno. A toto čo je paučík? Dobre, pohodičko, 23% už sme na konci, nie? Tu už sme ako, tu chalenge. Jaká chalenge, chlapče? Paučík, ja čo je to ten fialový portál? To je paučík. Ale no tak, však neser sa tak moc akože s tým. Bam bam, krásne. A kde je ta chalenge, prosím ťa? Ale no tak, pre mňa chalenge tým pavúčikom trafí normálne na tú plošinu nejakú, akože pevnú. A druhá chalenge trafí sa na tento oný schodík. No poď, čo? Tam sa to mení? No ja sa už trápim, chlapče. Jak si ríkal, ja už sa trápim. Oh shit! To čo si tam dal, ty hnusák, hnusný špiňavý škaredý. To čo je toto? To čo je toto? Sa dosereš, ak to trafí na prvý krát. Na prvý krát to trafí, uvidíš to. Pozeraj sa na to. Shit. Ba, au, shit, tam je toho váce, chlapče, ty beťar hnusný, špinavý. Oh, shit, to si robíš srandu zo mňa, hej? Oh, bože môj, ďakujem ti krásne za tento nádherný level, vážim si to. Aspoň som sa už naučil ten začiatok dávať. Ale no tak. To prvé už dávam celkom. Oh, 50-ka je tam. Oh! Ty hnusák škaredý špinavý, to čo si spravil teraz. To čo si mi teraz uviedol, čo to je toto? Ja keď mi nestačí, som to celé prešiel. A nestačí. Toto čo sem dal ten had? To takéto majičky a potom že hopky šup a to čo dal? To musíš sem tra... Oh god, toto si, ty si tuším hnusný had, že? Ježiš, to nemyslíš vážne, toto čo? To musíš spraviť hop a hop a hop a hop a hop a hop!
Aha, takie to hopki, no to są zvedaví, na koľký to dám. Ja som sa naučil ukašľať ten začiatok, tak to... Hop! A celé to ukašľaš úplne. Idem na to, hej? Shit. No poď! Pane Bože! Nevadí, okej, okay, pokudníme sa, môžeme ísť. Tak dneska je to... Dneska failím tie konce, dneska failím tie konce proste. Dneska to je proste taký deň, že failíme konce. A už celkom dám tú šípku, vždyť dám proste, úplne jak pán, tú šípku už úplne, to už pre mňa neprestáva žiadny problém. Ale no tak, jak som to povedal, tak to lámim. No poď! Bože môj, to nemyslíš vážne, to však chcem na fataka. Oh! No výborne, divčáno. Ale no tak, bože môj, však už to dokončí, hodinem. Bám, úplne proste easy challenge, chlapče, niečo ťažšie, tam máš tam dať štvornásobnú šipku, alebo tak skillnú 54 pokusov, 6 min iba. To tam je taký ten jemnejší hard, haha. Tu máš komentárik pekný, krásnučky, a ja by som dal ešte taký jeden level, ako viem, že hazardujem trošku. Som taký trošku hazardér, samovrach. A dáme si ešte, by som si dal ešte jeden. 1-7-1 generáte, pod na to level číslo 11, Viktor Kovaľan. Je tam iba jedna vec, súvisia sa s 2.1 a level je krátky. No tak to si potom dáme ešte ďalší, keď tak. Poďme odskúšať, vyskúšať. Bam bam, my first level. To som zvedavý, chlapče. Ahoj Fifko. Ahoj Viktor. Ino. Jeho prvý level, to bude zaujímavé. To bude dobré. Prvé level mám najradšej, to je najväčšia sranda vtedy. Áno, dobre. Ako vyzerá luxusne, ako... To čo si, to si inde? Naflákanie, to tam je normálne parádne. Tieto prvé levely ma najradšej ešte so šipkou pekne, chlapče, dobre si dáno. Bam bam. Krásne, dobre, áno, pohodičko. Ja by som to nedal lepšie. Oh shit, ale toto bude jaká raketka vadná. To čo si spravil za beťárovinu? Toto čo je, ale však to jak máš tam? Toto, what the fuck? To čo si spravil? Toto, ale však to je úplne... Toto je úplne hnusné. Hnusné, fuj. Oh. Pane Bože, ty si hnusný zákerák, vieš o tom? Toto je strašná zákernosť hnusná, ty si hnusný had proste. Nelúbi sa mi vôbec tento level. Neznášam ho už teraz. No aj mi je zle z teba. Toto čo je zase? Strašne mi je zle z teba, chlapče. Toto takoto hnusáčim sem dať, to proste hnusné, to není pekné. Špinavé hnusné. Ja by som mazal takéto level z Geodesh normálne. Fuje mi strašne zle. To proste na náhodu nejako pres Krista pána, retard. To už koniec dúfam. No výborne, tak môžeme ísť skúšať, no. Super. Ja teším sa strašne tento level. To si musím potom dať ešte nejaký nachud, lebo z tohto mi je strašne zle. No poď už prosím. Výborne, no. Ideme nejaký nachud, lebo z tohto grcám strašne moc. Amazing, áno, výborne. Hodnotím to ako auto level asi. Dám taký, no, taký normál dám. No, čau, no. Ešte dám, aby som nebol had, tak aj poďakujem. Takto, no. Tu máš komentári. Ani percentáž som to nedal, zabudol som, nevadí. Ja som nelajkoval levely vôbec, ako dá, ako však ako sú to pre mňa, tak vylajkujem to. Aj tie predošlé dám pekne polajkovať. Vylajkovanú a dáme si ešte jeden ten na napravenie chute. Dúfam, že nerobím hovadinu. 1-7-1 generáte. 33. Toto bola 23, tuším, tento oný. Samis. O CS Minego 55. Poslal iba idečko do predmetu. Bam bam, srč. Triple ty kriple. Ty nusák. Level pro slovenského youtubera Fifka, ja to dal za ti... Tak vidíme sa zajtra teda, no. Pane bože, triple ty kriple. No výborne, teším sa na to. No, to som strašne vydržený z tohto levela. Už sa neviem dočkať. Tiež 400 pokusov, ty si retard. To je koniec, toto je koniec. Triplety kriple. No. Dneska same challenge, dneska to bude 2.1 challenge len asi. No jasná vec. Aha, pozeraj. To čo je toto? Aha. Tak čus, ahoj! O čo tu ide? Skúsim skákať takto, že takto, akože takto? Jaj, aha. Na to máš, ty sa máš vysrať na tie orby. Máš proste skákať triplety kriple. Aha, dobre. Tak triplety kriple, tak pomeň na to kriple. Moja challenge je dáto na menej ako 1444 pokusov, hej? Výborne, ideme ďalej, ešte. Aha, tak toto je easy, nie? Toto, čo tam bude také ťažké? Ten začiatok je trošku hnusný, ale ináč na pohodu, nie? Však to dáme. A potom iba nejaké UFO easy. No poď na to UFO, hej? Rozbehaj mi to. Bam, ba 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 bam, ba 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 bam, ba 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 bam, ba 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 bam, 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 bam. Niečo mi tu vyskočilo na notebooku. No easy, pomeň, nie? Robot, poď.
1443 pokus. Ako chápe, bola tam ešte minca, 1444 pokusov, chýbajú mi tam dve štvorky, tuším. Ty si kriplák, bože, ty si kriplák. Však toto je taký normál, taký, že až easy ti dám. Aký easy, nie? Tak to ešte musím dať ďalší, však toto nebol level, chlapče. Pane bože, mňa tam nastrašíš. 1444 pokusov a prídem to iba 1-4. No, ty si nubček, tuším. Táto ešte dáme, čo si. Generáte číslo 45. Toto bolo 33, tak ideme. Gamin Gas CZ. Zarec Šivčo, tady je môj 2.1 level, podobne celkom easy. A mohol by ho dáť na takový 30 až 130 attempt. Dúfam, že si ho užiješ a to do ok, čau. Díky GamingGas.cz. Otestujem, vyskúšame, ochutnáme. Bam bam. Fivko calling. Harder. Ale Fivčo nebo niekto iný, lol. Užij si ten level a to do. Ok, a to do. Pomeň a to do. Máš celkom veľa downloadov. Vyskúšame. This is the father. Čo to je tá pekná hudbička, čo tam krásne v tom janočnom leveli. Fivko calling vytvoril ja, kto iný. Tak pomeň. Ja... Však toto som videl, chlapče! To som videl na YouTube, ty si dával, duším, ja som sa nepozdravil, že ja si občas pozdravím, keď dám do YouTube, že Fivko a zrodím si podľa, vieš, podľa dátumu. A toto som videl, že si dával. To je jaká náhodička, čo si? On má normálny YouTube kanál. To bude, aký vytešení z toho? Áno, ja som sa presne pozeral toto. A ja som komentoval. Som si to len tak preskakal, aby som nevedel, čo ma čaká, keby si ho náhodou vytiahnem. Poslal si mi ho na Gilders mail a on že áno. A vytiahol som si ho. Proste ja som videl ten začiatok, lebo to, ja som si to preskakal, ten level už si nepamätám skoro vôbec. Lebo som len tak, vieš, ja si nepozeral level dopredu. A ja som si vyťahal, čo si? No dúfam, že bude vytešený, ja som teraz úplne z toho vytešený. Úplne ten úvod si pamätám, ten nápis, čo tam dal. Ale nepamätám si vôbec ten level, viem, že bol pekný. Viem, že sa mi ľúbil, keď som preskákal. Vytvoril ľak do inej. Toto je pecka s tou hudbičkou ešte. No ja si pamätám hudbičku. To skáče spolu so mnou, čo si? Aj dlžen tam dal ešte týpek. Pomeň na to teda, no. Vyťahom sa odvezieš takto krásne, hop, hop, krásne, výborne. Aha. A kľúčik je kde? Kde si nechal kľúčik? Vo dverách. Jak to? Čo tu? Kde je ten kľúčik, chlapče? Tuto, tam hore musím ísť podľa mňa. Tam je to nejako zablokle, alebo čo? Ja neviem, kde máš ten kľúčik. Tak pôjdem takto, hej? A tu je, aha! Na. Dobre, te páči sa mi, toto je pecka. Shit, musíš otvoriť bráničku. Toto som potreboval niečo na chuť proste. Že dúfam, že nemoc ťažký a pekne si tak urobíš pri tom chute. Shit, ale ten kľúč by som ako už mohol zobrať. Mám ho! Tam, ta-da-da-dam. To musím skočiť ešte predtým podľa mňa nejako. Takto, že áno. Toto presne. A toto, ho. Tam, ta-da-da-dam, ta-ta-ta-ra-ta, 10%, len toto nebude easy podľa mňa. Som rád, že som sa nepozeral, ale ináč. Takto, no. Aha. Tak, dobre. Bam. A ideš. Jaj, raketka. Pekne začína, strašne sa mi ľúbi aj s tou ľudbičkou proste. Si vychytal proste, chlapče, no. Čo ti povím? Štity to orbi, ale hej. No poď. Na, šipky ukazuješ, ďakujem za ne. Čo teraz mám robiť? Si ma zmiadol tými šipkami teraz, no. Tieto orby mi robia strašný problém. Nevím prečo, ale neviem stlačiť proste. No vidíš, to proste No poď na to, už som konečne dudok, akože výborne, teraz dole, hej, chápem to správne. Chápem to správne, tie šipky. Výborné, môžem to znova, no. Aspoň som pochopil tie šipky, ako keď už nič, no. No, už to celkom ide, už sa tam dostávam častejšie. Dole, teraz pôjdeš takto zolo, výborne, a teraz čo? To jak sa má vedieť? No poď, teraz takto, výborne, dobre, a teraz čo? Aha. Výborne, taká oddychová časť, ale ja sa tam musím proste rozbiť, lebo to mi nebolo fifťo. A tom 20% bolo shit. Však to video jeho malo 2 minúty, aha. No super. Vieš čo, ideme praktis, lebo toto bude strašné, lebo mám 50 pokusov a som na 20%, shit. To je taká pohodička, teraz čo pôjde, také to, jak to tu horí. Jaj, neviditeľné one, že bám, že pozor, to vyskočí po tebe, áno, pekné. Aj, on ma chce zabiť. A toto, čo je za kocičky vádne, však tam stredia doma ísť. Standard, že ja tam môžem aj vstúpiť a potom sa odtiaľ odskočím. Že bám, srdiečko tam bolo, pekné srdiečko, to čo je toto za hnusákov? Treba ísť dole, potom rýchlo ho... Áno, počkaj, jak to pôjdeme? Budem sa držať dole, preletí o rýchlo hore. Aha, slalom bude, hej? Po druhom hore, dole, hore, dole, hore, shit, toto čo je? To je aké pekné, 40% len. Tu si musí otvoriť čudlíkmi normálne, akože dvere? To si robíš srandu. Tu jak funguje toto? Toto je porádny 2.1 level, jak má byť. Hnusná malá raketka. Jojojoj, toto bude ešte srandy kopec. Bam, tu treba, ach, bože, toto bude. Boha, toto bude ťažké, trafiť to tam. Že easy, jasné, easy, chlapče.
Aha, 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 opatrz na rakietka, díky za ňu. Toto čo je? To je tá speech 4x, na ktorú som čakal. To je ono asi, to je ono. Toto je strašne rýchlo. Ježiši, nič nerobíš a počkáš si. Bam, bam, bam. To nesťam vnímať normálne. Auto, díky. Auto je dobré. A električku mi prosím na budúce daj. Neviditeľné, dobre. Celé do cieľa, prosím ťa až. Prosím až do cieľa, ja som zmizol normálne. A kde je kocka? Kde je kocka? To niekde odeš. Priprav sa. Čo? A ideme. Tu musíš skočiť do toho. Skoč. A poď. Ježiši Kris, toto je ono. Toto je šipka 4x speed. Toto je ono. Toto som cel. Áno. Aha, super. To je nejaký očný klam, toto ma tu úplne zmetie. Ja som sa tak domýlený, že potom nič nedávam, že to mi úplne prevráti oči tieto, toto tutok. Pozeraj sa do stredu po dobu pol minúty a potom uvidíš Ježiša. No a krásne tak toto vychytajte zakrutý, pekne k autičku a ideš si... Oooo, a to mám držať. Zvedavý som, aké to bude s tým songom proste pozadí parádnym. Bam, aha. Bam, drž, výborne. A tam zase, aha, to je pekné, toto som presne chcel takýto levels. Iba sa mi už z toho trošku krútia oči. Podrž a drž, áno, a drž. A čo a ešte, oh shit, tento hnusný záver si nemohol odpustiť, že chlapče, no. Z tohto sa mi vážne už, ale z tohto už úplne som čosi. Hop, hop, oh, toto bude hnusné. Toto je hnusobstvo, fuj. To je jak dá tripu nakoniec proste. Aha, super, ešte toto, ježiši. Toto bude levelos, teším sa strašne, no. Tam to zrýchli zrazu, to dáš, bam, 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 ahaj. Ja to nestíham, ten koniec vôbec. Ježiši. Áno. A to ešte, ó, bože, ty mi dáš pokoj aj na konci. Toto bude nadlho. Toto, kým prejde tento koniec, to mi vyjde, tak každý druhý pokus mi tu vyjde. Ó, už, až je toto. To do posledného percenta si robil ten level. Áno. No, poďme, takto, teraz keď to dám takto, tak ja zemrem. Poď na to. To nie je ťažké, hej? To nie je ťažké. Easy, písať to je easy. Jasná vec. Ešte celý tento level, ja už som na to už taký dlhý level, že som zabudol na ten začiatok úplne. To je aký by som hral dva levely, mám taký pocit. Tu som ešte bol stále, toto je ešte stále pohodičke. A teraz neviem ani, ak tam už bolo. Ja už to skoro vôbec nepamätám ten level. Bože, nie. Ty vole. Jaj, toto ja vôbec sa nedostať za 20% na ni. No, tu som ešte nebol, že? Tu som ešte... Čo ma teraz čaká, som zabudol. Ja toto, Ježiši Kriste, ja keď si spomínam na ten koniec, tak mi je zle. No poj. No. No, pamätám, to si pamätám. Toto dáme. Čo si, toto je easy čas strašne. Poď, krásne, dobre. Áno, oh shit, toto je čak, prakti sa úplne na pohodu. No poď, čak, to není také... Ja som retard. Ježiš, ja trikrát spomínam to isté. No, dva dole. Hore, dole. Áno, poď, autočasť. Autočasť mi tam šlahni. Pohode, ideme si... Ja to toto? To je toto? Ja že už ja autočasť som si myslel. Nevadí. Pohodičke. Oh shit. Joj, bože, toto bude strašné. Toto mi je zle teraz strašne z tohto levela. Ale krásny je, tak ja to musím dohrať. Oh, poď. Teraz, no. Ja som retard. Bože, tá najviac ježí čas. Ja sa zabudol, čo tam pôjde proste. Ale 50%, pome. Už pôjde autočas a už iba koniec. Bože. Na bam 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 na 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 oh shit na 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 a no bože čo si
Dwa pokusy, chlapci. Kiedy nie wiesz, że geodesz na hodu, poczułaś sam, poczułaj sam. Kiedy na hodu grasz geodesz, nie wiesz, to prawie jest wobec, dasz 500 pokusów. Serrato, wipinto i cena jest. I cena jest, wraca, za to pokusy. Normalnie są pracujące, cena jest, po pochodzie sam racim. Dokończyłem sobie praktyzm, jeden po praktyzm sobie dokończył, jako że sam dokończył, aby sam ma praktyzm gotowi. Zapnę normalnie na dwa pokusy. Ja sam ani nie czekał. Ja sam sobie tak spiwał, jako że po prostu sprycie są, że jako już są zupę zupa i są to spiwał. A zaraz, że no. Mamy to gotowo, czosi. Tak to było, ja sobie klepem. Ja nawet to sobie czekam, bo wiecie, że jestem sobie tak jeszcze raz, że mam czo. To te taktyka na geodeszkę, na nie wiesz, jakie działaszki, to i cena jest. I cena jest, hej? Hodnocim jako insanie dewiatkowi. Ja sam tak klepem teraz strasznie, ale czosi, ja sam. Jeszcze ma tu Aikity kopala odzadu, bo som to spiewał. Tak to już jaki hard mod co mał? Jak si uczelek sprosty. Michaje ma, ja se spiewał, nawet kupię odzadu do stoliczki normalne, a i tak to prejdziesz proste. Lebo sa musíš najesť proste, chápeš to? Dajme lajka a chlapče, odkaz na to video do popisu ti dávam. Tu máš komentári, dobrá náhodička, lebo ako som si vyťahel, keď som o tom písal komentári. Čo si mne, nájdeš mi stačí, čo som to asi 2 hodiny, možno aj vás, dve možno a pol. Vážený všetko o tom, ja som tu máš ty špina, tu máš! Ja sa teším, že ešte otvoríme česky, že to mám za sebou konečne. Večer máš celý park geodešu. Priprav sa na to psychicky, fyzicky aj všelijako, ale priprav sa na to, že večer máš celý park geodešu. Ak sa vám páči, aké bezeráčky budem ako zrať za každý klasický. Majte pekne, zúčte sa aj výpra.